Vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu Život na baterky a v tomto dieli si povieme niečo viac o tomto zázračnom púzdre, ktoré má za úlohu chrániť fotovoltaickú elektráreň pred požiarmi. Skôr ako sa k nemu dostaneme, tak ešte si povieme niečo o kábloch, ktoré sú používané pri stavbe fotovoltaickej elektrárny a o spojoch, ktoré sú tam používané. Takže káble fotovoltaickej elektrárny sú spájane takýmito spojmi MC4. A práve tieto spoje sú častokrát tou najnebezpečnejšou časťou celej fotovoltaickej elektrárne. A to najmä vtedy, pokiaľ tieto spoje sú vytvárané ručne. Takže žiadne ručné vytváranie takýchto spojov neodporúčame. My, keď inštalujeme fotovoltaické elektrárne, tak tieto spoje a tieto prípojky, kábel týchto spojov sú montované priamo vo výrobni a sú testované na bezpečnosť a bezchybnosť. Takže v prvom rade použijeme káble teda priamo z výrobne, ktoré sú otestované, ale aby sme takisto ešte viac znížili nejaké nebezpečenstvo, ktoré stále môže vzniknúť napriek všetkým opatreniam a všetkým testom, že takýto spoj, keď je sám o sebe, tak je vystavovaný vonkajším vplyvom, vonkajším teplotám, mrazom, takisto vonkajšej vlhkosti, ktorá, pokiaľ je tam nejaká drobná chyba, môže začať prenikať dovnútra a mohol by spôsobiť problémy. A práve preto, aby sa takéto riziko znížilo úplne na minimum, tak používame my toto púzdro. Púzdro voláme Columbus Safe 2.0. Je to patentovaný výrobok, ktorý, keď uzavrieme do toho púzdra ten konektor aj s kusom kábla, tak vlastne vytvoríme dodatočnú ochranu celého toho spojenia tak, aby sa maximálne znížila miera rizika vzniku požiaru, pretože nedostane sa vzdušná vlhkosť vôbec k celému tomu konektoru. Takisto je to chránené pred nejakou vodou a niečím podobným. Ale čo je takisto najdôležitejšie, že keby aj náhodou tam bol nejaký problém a vznikol by povedzme skrát alebo elektrický oblúk, tak toto púzdro má za úlohu práve tento elektrický oblúk zahasiť, pretože sa v ňom nachádza takáto pena, ktorá v prípade, že v tomto púzdre sa zvýši teplota nad kritických 90 stupňov Celzia, tá pena, tá hmota vyplní celé to púzdro a zabráni prístupu vzduchu k celému tomu spoju a tam, kde nie je vzduch, tak samozrejme tam nie je ani požiar. Takže takýmto spôsobom, vďaka tomuto púzdru, my vieme ochrániť vašu domácnosť pred požiarom.